Často pozorovať nedostatok úprimnosti a pretvárky. Ľudia často nehovoria to, čo si skutočne myslia a boja sa povedať pravdu. Bože, ticho, keby už niečo povedal. Čau za to. Ahoj. Pozri, ako je dneska krásne. To sú krásne hviezdy, čo povieš. Vidíš, tam je veľký Vos, Cassiopeia, Orion. Krásne sú. Ostatne sú tam vždycky, každý večer. Sú krásne, nádherné, drahý. Aha, lavička, môžeme si sadnúť, nech sa ti páči. Škoda, že si včera neprišla ku mne, pozeral som basketbal. Strašne skvelý zápas dávali. Hrala Amerika v finále olympiády, vyhrala proti Španielom. Zápas ako podľa partitúry, ozaj skvelé. To je fakt škoda, že som tam nebola, veľmi na to mrzí, drahý. Nie, aby ma pozval niekam do Reštiky, alebo na nejakú romantickú večeru, alebo čokoľvek, nie. Basketbal, stále dokola basketbal. Tak ma to mrzí, drahý. Nie je náhodou zima? Šnúrky som si nezaviazala. Pomôžem ti s tým? Nie, netreba, však sú to sandále. Nie si smedná? Nie som smedná. Nie si hladná? Nie, drahý, nie som. Hladná, nie. Trápi ťa niečo? Je ti všetko v poriadku? Okrem toho, že už dávno chcem chodiť s Verou, nič, drahý, čo mi sú veľkosti? Nič nie je. Rozmýšľal som o Vianociach, pýtal som sa našich a povedali, že by som mohol ísť na Vianočnú večeru ku vám. Ale nevrav, naši by sa potešili. Ja síce nebudem dobrá, naši sa potešia. No, ja sa teším. A počúvaj, rozmýšľala si niečo, čo vieš robiť na Valentína? Hej, rozmýšľala som, ale ešte to ešte ďaleko, to sa ešte nemusíme rozprávať, okrem toho tam budem s Ferkom. Ozaj ti nič nie je, všetko je v pohode. Naprosto. Vieš čo, krásny večer, ja mám pre teba taký diamantový prsteň. Diamantový? Počuj, drahý, poďme na basket.